Pozrite sa na mňa, ale dneska mne môže zahrať hudba hodzaj reska. Ja od stola sa veru nepohnem. Marina, Marina, Marina. Prepáčte, ale po ruke vám tečie niečo strieborné. Jaj, toto? No viete, to sú tie strieborné ručičky údržbárske. Dokončuješ ten rozhlas? No jasné, áno. Nie je ten môj manžel poklad? Je. Je, je. Bude fungovať aj to zvonenie? 4 druhy. A keď ti prepojím ten rozhlas potom s tabletom, tak si budeš môcť púšťať pesničky ako zvonenie. Super, spokojná? Dnes už bude presne zvoniť. Aj, deti sa už nevedia dočkať. Ani ja. A do rozhlasovej družiny sa ich prihlásilo toľko, že môžeme založiť rovno 2. Strašne sa tešia, ako sa budú hrať na spravodajcu. Je zlaté. Máte veľmi dobré nápady. Viete, ono to zvyšuje kredit našej školy. Tak to som rada. Ďakujem. Ja ďakujem. Kedy to môžeme vyskúšať? O hodinu. Super. Strč prst skrz krk, strč prst skrz krk. Naolejujeme linoleum, alebo nenaolejujeme linoleum? Deti, utíšime sa. O chvíľku začne vysielať školský rozhlas. Pani učiteľka, a kedy budeme mať rozhlasovú družinu? Hneď ako pán zástupca Bobula, rozhlas spojazdní. A ja budem moderátorka. Pre školský rozhlas Viktória Bobulová. No a ja zasa všetkým poviem, že už v škole nedostávame prasiatka. Ja sa veľmi teším, že ste také aktívne, ale najskôr si musíme vypočuť prvé hlásenie našej pani riaditeľky. Už je to zapojené. Už je to počuť. Milí žiaci, práve počúvate skúšku nášho nového školského rozhlasového vysielania. To hrká. Ja viem robiť lepšie správy. Videl som taký jeden film. Teraz určite na nás zaútočia zelené príšery z vesmíru. Julka, Viki, dáte pozor, aby tu nebol krik, ja sa hneď vrátim, ano? Príjemný školský deň a ďakujem vám za pozornosť. Ježiši Kriste, to si mi mohol povedať. Ale aké to bolo fantastické. Ty si to krásne povedala. Teba, keď prestane baviť robiť riaditeľku, ty môžeš byť herečka. Zrobíš srandu. Nerobím, poslám ty moja herečka. To je to posledné, čo by som chcela byť herečka. Nehoňte ma tu. Prepáčte, že ruším. Nerušite. Ale ten školský rozhlas vôbec nefunguje. Otrasné. Hrajú sa tu na nejaký trend, trendy, retro design a pritom sa nevedia postarať o to, aby to poriadne fungovalo. Je to starý krám, aj funguje to ako starý krám. Teda nefunguje to. Ale tak to sa stáva, no. Čo stáva? To treba reklamovať jednoducho. Podľa mňa to bude studený spoj. Ja sa na to podívam. Ne, ani to neotváraj. 2 roky je záručná doba v celej Európskej únii. Buď nám to vymenia, alebo nám to opravia. Ale, Tamarka, ja sa podívam na to v triede. A keď to bude studený spoj, tak do 5 minút to mám opravené. No ale keď nie, no tak... Prosím ťa pekne, daj, ja to zoberiem, treba to hneď reklamovať. Nie, vieš, koľko im to bude trvať, kým to vyreklamujú. A tak sme sa na ten rozhlas tešili. No dobre, tak chod to pozrieť. No, ja sa na to podívam a... To bude nejaká blbosť. Malá sprostosť. Taká. Dobrý deň, Slovak School Super Sound System? Dobrý, tu je Tamara Bobulová, riaditeľka základnej školy. Chcem reklamovať u vás jeden prístroj. Školský rozhlas. Príšerne funguje, vôbec nefunguje vlastne. Čisto prístroja, počkajte. Číslo prístroja vám poviem. To vám poviem. SSSS? No SSSS. Tak ja neviem, čo to je. No 4S, no. No. A číslo je 2002-881-453.
Ako to, že takéto prístroje dávno nevyrábate? Veď môj manžel to kúpil včera v obchode. Ja neviem, akej predajni, no tak... viete, čo ja to skúsim zistiť cez internet banking a zavolám vám o chvíľu. Hej, tam to bude napísané. Dobre, ďakujem vám pekne zatiaľ, do počutia. Budem volať, áno, späť. Hneď. Bože. To kde sú tie peniaze? Však tu chýbajú peniaze? To čo máme toto?